Vítajte, milí diváci, teraz vám jasne, presne a výstižne poviem, čo je to rekuperácia. Rekuperácia je vracanie, dávanie elektrickej energie do elektrickej energetickej siete. Príkladom je vlak, ktorý je rozbehnutý, ide rýchlosťou 100 km za hodinu alebo aj väčšou a pri klesaní terénu alebo koľajníc začne brzdiť. A to môže sa realizovať troma spôsobmi, mechanicky, potom to elektrických odporov, alebo vracaním do siete, čiže rekuperáciou. Takto možno pomáhať energetickým sieťam, čiže energetickej spoločnosti, že sa aj pri takýchto situáciách môže tá elektrická energia dávať. Nielen odoberať zo siete, ale aj dávať. Ak napríklad potrebujeme rozbehnúť nákladný vlak, ktorý je plne naložený, tak sa spotrebuje toľko elektrickej energie, koľko potrebuje pre svoju bežnú prevádzku jedno sídlisko. Ak to chceme radovo vypočítať pri rozbiehaní nákladného vlaku, tak sú to kilovolty krát kiloampere a to sa rovná megawaty. To znamená, že ak toľko elektrické energie je potrebné, aby sa vlak rozbehol, tak podobne a naopak vlastne to platí aj pri brzdení. Čiže pri tom brzdení naloženého vlaku, aj osobný, aj nákladný, taktiež tam vzniká veľké množstvo tej energie a tá sa správne potom môže využiť, že sa vracia tou rekuperáciou do energetickej siete.